Čo, pri ďalšom videu dnes by som chcel ukázať trošku taký upgrade, ako si môžete upraviť Tatonku, to je tá vrchná časť toho z tej série Mac Tatonka, ktoré sú kompatibilné, ktoré som už predstavoval predtým, či už s Nalgene flašami alebo s tými nesting podstavcami na varič. Takže toto je ten vrch. Ja som ukazoval celý ten set, ktorý som si kúpil, ale pozeral som, že už sa dá aj na Slovensku kúpiť tento Tatonka, kvázi ako lid, je to ako panvička alebo pohárik, v prípade miska. Avšak ak chceme variť v tejto miske a čo najrýchlejšie, tak potrebujeme nejaký ten vrchnák a ja som našiel niečo také, síce to improvizačné, ale veľmi rýchlo si ho môžete upraviť a použiť ako vrchnák. Funguje iba na túto vrchnú časť, je to z konzervy Franz Josef Kaiser. No a on tam perfektne sedí. Čiže máte veľkosť trošku nádobky toho vaříka, ktorý som predstavoval predtým. A samozrejme, môžeme si to upraviť, dáme si tu nejaké, navrtáme tri dierky, aby sme videli, keď bude bod varu, aby sme videli, že nám už vychádza stať aj para a samozrejme môžeme si tu spraviť aj klasický nejaký prvrtám vrtákom a nejaký taký ten uchyt, keď to bude horúce, aby sme to mohli dávať, lebo ono to tak perfektne sedí tam, že tam môžeme niekedy aj niečo prenášať v tom, nejaké, neviem, sypké materiály, orechy a tak ďalej. Takže je to perfektné a ukážem, je to vlastne z takéhoto šalátu konzerva. Takže to je ono a celkom dobre to sedí, takže ja si to tak prispôsobím, navrtám tam tie dierky, ešte neviem kde presne, možno v tejto oblasti, samozrejme v strede bude ten úchyt na vyťahovanie toho viečka, ale dá sa to relatívne aj tak použiť, ale mohli by sme sa popáliť, tak si to trošku upgradeujeme. A potom vlastne skúsim, ja už som v minulých videách predstavoval tento nesting survival stove, je to nazvané, ale je to taký ten postavec na liehové variče, alebo môžete tam založiť klasický oheň s drievkami, ale keď ho otočíte takto a ten tatonkový, v podstate tatonkový, by som nazval poháru panvička, dáte tam, tak perfektne tam sedí. A tu skúsim dať Fire Dragon Gel donútra a ono by nám to malo aj chrániť pred vetrom a dostatočne veľká vzdialenosť je tam na to, aby to aj zohrievalo a bol prívod toho vzduchu. Ale najprv si spravíme ten vrch do tej dokonalosti. Čo som si chcel spraviť? Ja tu mám už aj nejaké nástroje, je tam ručná vrtačka z Lidla, ináč veľmi dobrá vec na takéto drobné práce, keď si chcete hocičo upraviť, dá sa to zobrať aj do prírody. Šroubovák použijem z Lettermana, čo nosím občas so sebou. A vlastne ten, to neviem či uško, alebo ten vrchnáčik som si odrezal už a predpripravil na to, aby sa nám to lepšie potom dvíhalo, takže je to veľmi rýchle, je tam nejaká samorezka, tak poďme na to, či to ešte zväčším. Poďme to zväčšiť trošku. V podstate niekedy je problém na trhu nájsť. Na trhu nájsť ten správny vrchnák na to. Takže ja si najprv spravím do stredu tú dierku.
to úplne ideálny zraták. Tak to musím trošku prikrútiť, lebo sa mi to trošičku povolilo. Tak. Uvidíme, ešte nejaký tu mám. Alebo možno by to chcelo nejakú násadu menšiu, samozrejme, áno. Sapku a mal by to byť OK. Kde si máme táto? Táto je príliš malá, tak dáme druhú násadku. No, OK. No, takže trošku menšie technické problémy s vŕtačkou, ale podarilo sa to. Tak snáď to už teraz dovŕtam. To je už lepšie. No a teraz jednoducho samorezkou to pripevním.
ešte na odvetrávanie nejaké tie dve dierky tam spravím, aby sme videli, keď nám bude vreť. Ten vrchnák si môžeme spraviť čohokoľvek v podstate, tu sú na tú paru, keď sa bude pariť, aby to išlo vonku. No, môžeme to vyskúšať. Dám ešte na spodok. Takto alubala by sa na to až tak nezašpinilo. Že ten Fire Dragon by sa mal relatívne dať zapáliť aj Fire Steelom, ale treba trošku narušiť tú jeho štruktúru. Uvidíme, či to pôjde. Skúsime to spraviť takto s tým, potom to tam musím nejako vložiť. Lebo vráca to výkon potom. No. Asi ostajeme pri zápalkách, normálne pozerám. Ten môj Fire Steel je trošku už zničený.
ostaneme pri klasických zápalkách. Aj dragon až tak dobre nehorí, to som si myslel. Alebo je malý fire steel a dokáže ten počet iskier tam dať, ako by som potreboval. Ja si sem nalejem vodu. Neviem, koľko to má obsahu, si nepamätám, asi 150 ml, tak nejak. Zhruba. Tak. Dáme vrch nášik a varíme. Uvidíme, či to zohreje. Tá jedna náplň. Teplo. Robíme si čaj zo šišiaku bajkalského. Gelik nám začína pomaly, ale isto vytekať. Lepšie budú na to asi tuhé tablety. Ale myslel som si, že si to bude držať tú štruktúru toho kvádra a nebude to stade vytekať, ale to vidím, tak som tam mýlil. Tu mám ešte tie tuhé tablety, aj keď toto funguje, to som pozeral. Potom sa nám to tam rozkokošilo. Nie vždy sa veci daria tak, ako by človek chcel. A ten gel vlastne on začína ako keby tak kvapalnieť v podstate, takže na spodku toho nestingu by mohol možno lepšie spraviť nejakú lepšiu vaničku alebo použiť ten mini BCB Cooper. To by bolo ideálne. No ale dneska som v prvom rade chcel
ukázať, ako si rýchlo môžete spraviť ten vrchnák alebo lid na to z konzervy, keď nájdete tú správnu konzervu, samozrejme. Lepšie na toto budú tie tuhé tablety liehové, alebo dať ten Fire Dragon do nejakej vaničky, alebo spraviť tú vaničku. Ja som spravil také podložie z hliníka. No, tak to začne hneď, takže relatívne to funguje a pomaličky vidno vychádzať z tejto dierky. Parenú vodu, takže funguje to celkom dobre. Ten vrchnáčik si môžete aj z nejakého lepšieho dreva tú koncovku spraviť, z nejakého krajšieho. Funguje to parádne. Keď si zemá nejakú takú mikrosadu. Vytvára nám to dosť dobre závetrie. Nevrie. Musím tu dať dolezovanie, aby nám to nevykypelo. Bol taký
námet, ako si môžete spraviť víčko alebo vrchnák na nejakú tú nádobu a konkrétne veľmi dobre pasuje tento Franz Josef šalát na tatonkový lid alebo tatonkový vrchnák tej sady. Relatívne aj chytí za to dokonca. Už keď som myslel, že to bude horšie. Tak to bolo všetko. Ahoj pri ďalšom videu. Čau.